No čaute ľudia, som tu zase ja s kým video raz a vítajte v ďalšieho nového videa. Som tu ja na ihrisku a ideme si zahrať futbal. Andrej, Adam versus Marko. Ľudia, odberajte ma na Instagrame, tekvička, Andrej tekvička. No a tam je Marko, vzadu, s tým modrým. Emoji tekvička. Dobre. A ľudia, takže, no Adam, kde máte stranu? Dobre, Marko, no hraj sa. No poďte do stredu, rozohráva. Nie, jeden je tam. Andrej, ale nie, ja budem dobehať. Dobre. Marko do stredu, rozohráva stan na bielej čiare. V stredku. Ja som kapitánom. Ideš na raz, 2, 3, 3, 4. Čo si myslíte? Môže sa to vo futbale robiť toto, že to čo Marko urobil? Lebo ja si myslím, že sa to robiť nemôže, ale neviem, keď ste futbalisti, tak mi to napíšte do komentárov. Takže Marko, 1-0. Ide tu. Gól! Takže Adam, Andrej, 1-1, vyrovnané. Ale musíte ísť takto do brány. Nemusia ísť do brány. No Andrej rozprával, že Marko bude dobehávať. On bude iba dobehávať do brány. No Marko, dávaj. A to sa nedá. Sa nebav. Takže Marko, či Andrej, Adam, 2-1. A potom sa vymeníme? Čo? Pôjdeme na to? Potom pôjdu penalty. Fauli. Dobre, počkaj. Do koho teraz si faulol? On. Nie, počkaj. Nikto ste sa nefauli, iba ste sa navzájom potkli. Takže pokračuje sa ďalej. Takže Adam, Andrej, 3-1. Jak sme to čakali, ty kom? Čak Marko, dávaj. Dávaj. Marko sa nebá furt. Sa nebá, tu je Martinela, hraj už konečne. Martinel, jak sa to volá, ja neviem. Poď. Takže Adam, Andrej, 4-1. Vidíš? Asi nevedel, že... Počúvaj. Marko hovoril, že určite vyhrajem 10-0, že si zľaví, jak šumiňovka kvajtu. No nie, ale keby sme boli s Teom, tak to by sme boli. No možno. No to sa nedá, keď som keby Andrej, som to by tiež prehral. No vtedy hej, ale keby bol Adam, som to ani nie. Lebo Adam teraz sa mi Adam povedal. som No však to ide, no ide. A potom... Však už íď! A potom kto pôjde? Však íď už! A prihrávaj. Adam, prihrávaj. Druhá strana. Druhá. Takže Adam, Andrej, 5-1. Zatiaľ hraj sa do 5 Nie. To do 10. A toto potom, teraz to má 2 minúty, to čo bude 5 minútové video? To poďme za to. Čo však dávaj si Maro? Potom Andrej. No íď už! Adam aj nahrávaj, lebo to potom bude iba ty, že dávaš góly. Aj Adam nahrávaj, hej, kuštík. Á, to vidíš. Krivu som dal. Poď sa. Teda hraj. Takže Marko 5-2. Давайте.
Tak dávajte. Takže Marko 5-3. Ale aj tak Adam a Andrej vyhrávajú. Takže idú. Takže Adam Andrej 6-3. 6-2. To máš štipe. Oddychaj. Oddych? Dobre, takže chvíľku prestávka. Mám loptu, Andrej. No hrá sa. Ale však Marko má loptu. Andrej, však Marko má loptu. A to tu vidí najhoršie video. Andrej, však ja mám loptu. Však Andrej už. Andrej, to čo si ju nezobral? Andrej, hej, že ja mám. To čo si ju nezobral? Však už ich pro... Ja nemusím. A to sa nedá. Takže 7-2. Andrej, počkaj. Andrej slabo hrá, Adam lepšie. Vymena. Dobre, nie. Potom jak budete mať 10, jak budete mať 10, 2, alebo tak, jak už vyhrajú oni, tak potom pôjde Adam versus Marko. Nie. Hej. Môžem si pobiť kameru? Hej. Však môžem. A však ani teraz nemusím. Ja budem potom Ani hrať. teraz nemusím hrať. Ale nie. Však ale dávajte. No teraz ešte toto 3 góly, keď dáme sa. Ja budem hrať. Ale poď po mňa. Tu som. Počkaj, musíš si dať spracovať. Hej, jak. A že prihraje, to musíš spracovať. Škoda. Táci pána 8-2. Ajde, môže nahrávať. 8-3, dobre, 8-3. A keby Adam prihrával toto ono. Však ale Andrej, ty tiež nebude taký uražlivať. Ja keby som mal loptu, ale tiež budem folovať. 9-3. Aspoň na ten gól posledný ma nechať. A nie. Tyjo. Daj posledný gól Andrejovi, Adam. Adam má oddych. Nie, posledný gól dá Andrej a potom. A potom pôjde. Ja dám posledný gól a ideme. Dobre. Ale keď ja dám, to čo? A potom pôjdu penalty. A potom pôjdu priamak a potom pôjdu do stredu kopy. My náhodou to vynáhne, že môžem dať posledný gól. No. Adam, si hraj! Musel som dať týžiš pomaly, jak šlíma. Hej, lebo keď mi prihol dozadu, to už... Ja som behal, ako keď som No ale ty si bol vzadu, Adam. Teraz ideme penalty. To je to, že druhá challenge, penalty. Stohnite sa. Aj penalty sa počítame. Počkajte, ešte nie, Marko. No môžeš. Takže, ale ty kopeš korcáko, Marko. Korcák, však čistá špička tam hore si trafil. No ale ja nehrajem futbal. Čakaj, tak budú penalty. A brno. Andrej, poď teraz sa penalty. Ale však by ste... Aha, dobre. Ty máš 4 a my máme 10. Ale nie, hej, ja som zdaný. Ale najprv kopy, hej? Takže ale hraje sa od nuly, keď ide druhá challenge. Hej, tak. Hej, od nuly sa hraje Takže teraz. 2-0 pre mňa. Takže, nie 2-0. 1-0. 1-0 pre Marka. A chytaj, Adam. Ty kokos. A
Ale to nie było. Ja som tak, ako to, ale to nie bolo. Ja som len toto a tak, hej, že som strelil. No však. Takže už je 2-0. A ja idem po tebe. A Marko, ja idem po Adamovi. Čego tam teraz ide? No čo? Ja idem. A nie, teraz idziesz, ty teraz do bramki idziesz. Widzisz? Ale to teraz ma kopać, a nie... Ja Tak, tak, to będziecie strzelać proste. ja to z nich hovorím. Jedenkrát Adam vychytá, potom ty pôjdeš v bránke tak. Jedna, jedna. Nie, 1-1, 3-1. Ej, 3-1, čo si normálny? 2-1. 2-1 je. No kedy mi dali gol? Kedy mi dali? Však je 2-1. Jak 2-1? Však už ti dali, už ti dali gól. Dal ti gól. Kto mi dal? Neviem kto, ale dal ti kto. Andrej, však dávaj zrušovanie, lebo ja pôjdem. To nie. Čakaj, aj tak vyhrám, to čo chcete? Bym napálnym kurcakom, tak to vyhrám. No to ale ty kurcakom, keď kopneš teraz kurcakom si... Kopol si kurcakom? Marko, povedz. Maro, povedz, že si kopol kurcakom. Nekopol som. Lebo keď kopneš kurcakom, máš žltú kartu. Ty pán, dobre to bolo. Je 2-2. Marko, nebudeš dávať iba po zemi, jo? Nebudem. Ja môžem aj vyviť... Však buďte férovi, si kokos. Hej, že to bola slabá. Však toto by som aj ja chytil. Lebo to som bola od daleko, nie? Tak zapni logiku. Hej, že to aj ty by si chytil. Hej, to aj cigan by chytil. Ale hej, že to nebol korcek, to bol bol. Vôbec, že tu bolo úplne fajne po zemi. Android, zakopne kutičky, nie? Ale však už je lob. Lebo vieš čo? Neviem. Alebo, počkaj, neviem. Teraz... Ja som ešte nebol. Hej, ja kopem. Hej. Penalty? Ja neviem, Marko, koľko je. Ja neviem, ja nepočítam. Ale to vo videu spočítame. Ty, však som ja so slabou kopou. Ja nehrajme končiť. No teraz bude Adam len kopať. Dobre, kopaj iba ty, ja budem... Nie, už je tretie challenge je priamak. Ja priamak budem dávať. Kúkaj, koľ nemu Adam ide heď. Jo, však ale Adam! Adam! A ty iba ty! Teraz ideme. Dobre, tak, ty. Čo? Nič. Kopeš priamak, hej? Dobre? Čak ale ide... Tu je priamak. No. Tu je priamak. To ja sa musím vzdialiť. No ja idem po Markovi. Ale však aspoň nejde, som na ľudia. Ale si zase náš odíde. No hraj sa už. No kopaj. Tak už dobre. Dobre, ja ťa... Ja už viem, že prikopneš to. Už každý, keď sa rýchlo rozbieha, už to kopne hore. Ja už to... Ale ja sa nerozbegnem, ja tak kopím, maha. Ja tak kopnem. Ty ideš, priamak ideš. Však tam! Ty máš priamak. A nie je priamak. Však ale tu jeden, tam je druhý. Tu je priamak. Ja, to bola trupa, hej. Môžem ísť aspoň na zaskoku. Tak ty nejdeš, ale... A vidíš, že ty
takto. Ale to som rakom takú kopal, aby Jasne. bol rád. Však tam není priamak. No však ja budem mať tu na priamaky. Tam budem mať. Priamak je tam. Priamak je tam, to je priamak. Priamak je priamak. Tu? Určite. Však priamak je tam. Čo nechám? To priamak je priamak. Ne, to nebudem kopať, takže. Čak dobre, oni kopú tam a Marko inde. Ani som chytať nebudem. Ja sa naučím byť do brankára. Ja tak som robil, tak som stále ani chytať som nemusel. Ja som vedel, že pôjde mimo. Ako mimo. Však mimo, myslíš, že nevieš? No keď to mimo je také meno, že je koniec. Že ja si ho furt mimo kedy. Mimo, to je meno mimo. Nie je? Vezívka. Mimo je aj meno, aj mimo, že je proste, že je mimo a mimo, že je aj mimo kopneš. Gol som dal. Som ani nevidel. Andrej, nahraj. Si to posral. Toto nebol diamant, to som len tak. Ale skopal si to dať diamantku. No ja si myslím, že nie. Na kopiáda. No ľudia, kopiáda. To má viacej. To má viacej. No, už ide asi ďalší challenge. Nie, ešte nie. Potom pôjde zo stredu kopanie. Tam sú biale čary. Zo stredku. Ja nemôžem. Čo jeden krát neviem, že si ju zober. Tam sa kope sama ide. Ani ty, čo ty si najviac tu zás drží. A ja dám. Čo kúkaš? Zakopaj. Hapči! Ja som to chcel Manovi povedať, to Hapči. Pozri. On nevie. Ale ja som Manovi chcel povedať Hapči. Prečo? Aj, však ja som rozhodca, to čo chceš? No ale teraz sa to nikdy nemôže povedať. Lebo To je teraz neprinášaš kartu. Kde si mami? Musíš spávať? Ani nie ti on metrové ihrisko tam. Ja môžem sa vyžuť. Gaďo jeden. Ale ty nebuď modrý, čo ty nevieš, čo ty chytíš. Dobre, mám tiež skopať modré čary? Minulé, keď ja odbrať modré čary, však modré čary. Však máš ísť modré čary. Ale povedz, buď jedna alebo druhé. No vidíš. Však penálty boli krátko, si myslím. Veľmi krátko. Kopaj. Už sme 10 minút. No už 11 minút. Čo? Už to nepovedz. Však ja to neopoviem. Nehovradám. Či Andrej? Netrafím. Povedal tak. Andrej, no chod do brandy. Lebo tak Hapči. Ja som tak povedal. Au. Adam, ja sa Už ide ďalší challenge. Adam, že mňa. Dobre, ešte kopni Marko, potom pôjde. Chytať a ty sa naučíš tráfať. No! Ale keby bola... To ženič. Zo stredku. Andrej, ja ťa naučím bránka je ľahký. Andrej, bránka. Tu, Andrej. Tu. Zo stredu, presne. Idem ja prvý, hej, kopať. Andrej. Čakanko, tu nie je ako tam, lebo čo tu nikto tu nedá gól. Dám. Tu nebude. Tu je streda bodka. Toto kolo Adam, kopať teraz ja budem. Nie, Andrej, daj lopty aj. No však dávajte už. A ty ideš do brány. Ale to už budú pecky, keď takto je v bráne. 1-1. Tak ale ideš do brány teraz. Teraz je. Nie, na mňa, Marek. Však ide do brány, bo Marko kopne. Však nie Marko, idú oni, lebo ty si kopal naposledy penalty. Čiže priamaky si naposledy kopal, takže idú oni. Počekaj, bo tu nebudem 100 raz.
Mam baterku. Daj. Nie ber. Však daj, budem tak svietiť. Kopaj, że się taki budzi. Tak jak nie. Ale żeby to było widno, nie? Na kamerę. A, mi świeci ruka. Adam! Takže tretie challenge je sú stredu. A oni dvaja majú jeden bod. On zatiaľ 0. Z tretej challenge. A ďalší challenge. A nie, to už asi. Keď chcete, bude ďalší challenge od tyčky kopnúť do brány. A to už asi nie. Áno. Jaš, Andrej! Kozole, dobre. Nie możesz tak zamatać. Musisz to znam. A tak čo, však dobre. To je jedno, jaký tam. Tebe to nevadí? Mne to nebude vadiť. Tak to daj na to. Tak. Tak, dobre. Ale keď to ani nevidno, čo svieti. Ale vidno to dosť. Už nerob. Na rukavičky. To má ísť, že ma prosím sleduje. Ja som sa pozrel a toto dva svetlo na mne svietili do očí. Pana, tu jaké svetlo. Keď tu. Ha, ha, ha. Hapci. Hop, hop, hapci. Nie rób. Czego, Andrzej? Nie to widno. No ale potem mi to zamrze, to całą obrazowku mi rozmaże. Nie bol go. Ale skoro, hej. No skoro, ale nie bol. Kiedy są mieliśmy długi. Skoro boli Dudy, ale skoro, ale nie boli. a Dudy. No ale nie boli aj tak. Skoro byliśmy, możemy tak smiko. Myślisz, że wygracie, to czemu? To po hej. To wygramy. Hej, Adam. Ale keď nie sa to furt rozmaže, jak to mnie svietím. A teraz łapy kopy, Adam. No bo už je, však je vyčerpaný, nie? Szakop tak jak per... Počkej, ty si kopol, skade? Stade? Nie, tam som nie kopali. Marko, tu! Stade, tam kopal. Stawiał. Ale teraz tam kopał. Nie, on ište na tu spadol. Może? Ale to się nie da stawać kopać. Przed stadią tu kopał. Co? Taki umysł. Muszę ćwiczyć. Tak, zima już. Ani świeci, ani świetla. No poczekaj, to będzie. No chodź. Adam, chodź. Tak oświeć to bloku. Gdzie zjesz kopał? Że to nie widać trasu sobie. Gdzie idziesz? Tak tu. O, to już wolę dobre. To był taki piękny zabier. Ja bym strasznie nie da ekipę, bo każda. Ja chyba to było efektywne. Hej. Ludzie, ja jak zazraczę teraz Hitam okno. To gdzie już kopacie? To gdzie kopiecie już ci pana? Asi nie wiem. Chore. Ona kopę kryła, a ja nie wiem, co podpisałem. A to nie, jeszcze zawór wideo, Marko. Nie. Haha! What the hell? A wiecie, dostaniemy to.
takto sa nedá. Nahraj! Nahraj! Si musí hovoriť zo hápči. Nahraj. Nakopaj. Daj to samo, baterku. Tá, ešte, lebo až nie je tma, keď by bola úplne toto vidno. Je lopa. Ty vole! A ty čo máš s tým? Ja neviem. Andrej, vyskúšaj teraz ty kopnúť. Daj to bráni. Nie, ja kopem. A ja iba raz. To tak, keď bude zaveru. Ale teraz pôjdeš ty do brany ako. Že ty nedáš tam jedný. Dávaj tak, však. To bol pekný gól. To byl gól? Ja kopem. Bol gól, daj. Wow! Takže jedna. Ale ja Jedna. že mám raz. Jakube, to bola dobrá strela či slabá? Môžeme skočiť. Dobra, si myslím. Jedna, remíza. Ty skoč. Jedna, remíza. On nerozbehuj sa, ty až To si jak chytil! normálne, však to je. On normálne do ruky basketbalista. Môžem? Hej. Ja som myslel, že už prekopnuté. No, aj kopíme mne. Co robíte? No to zahrám pesničku. Nerob! Ty vole, neustáť. No to zakupujete! Kopeme do Mnišušovca. Ja už by som aj kontr videl, bo už má. No, skáďal kopem. Stadiel. Furt? Hej, Myslíš, že dá viaku? posledný krát on kope. A potom ešte čelaj. Potom už konec. Nie, ja ti poviem. Už nie, bo už je tma, ideme na ruky. Ale skoro. Takže toto už je koniec videa, nie? Ale potom. No ľudia, takže keď sa vám toto video páčilo, už dávajte like, odbere. Určite si chodte zahrať futbal, ale už nie teraz, tak v noci. Takže ľudia, hej, keď sa vám toto video páčilo, už dávajte like, odbere. Ja sa s vami lúčim sa s vami. Čau. Čau, dávajte aj mi odbere. Dajte mi Volám odber. sa Marko.sk. Dajte mi odber na Instagrame. Chcem mať do Vianoc 100 odberateľov. No ľudia, a ešte ja chcem, dajte mi odber na Marko a máte Marko.sk, mám Real Madrid prefilovku a tiež sa s vami Ticho, ty už vypadni. Tiež sa s vami lúčim, tak čaute a nezabudnite odbera a lajky. Takže čaute ľudia, ja sa tiež s No vami takže ľudia, a aj mne dávajte odbere, lebo som dosáhnuť 50 odberateľov už konečne. Takže ja sa s vami lúčim, hej, a čus.